Toto je moje hlavné jedlo. To meso, ako som hneď ho rozkrojila, tak už mi bolo jasné, že to nebudem jesť. Čistá katastrofa. Polievka? To vážne? Tak sme čakali nejaký dezert. Nejedávam polievku ako posledný chod večere. Absolútne nechápem, čo im vadí na poradí. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.